Ahoj kráska, vítam ťa na našom YouTube, kde si budeme rozprávať o hodvabe. Ako prvé ti hodvab predstavíme. Hodvab je prírodné vlákno, ktoré bolo objavené ešte v starovekej Číne, ale dnes sa už vyrába v rôznych krajinách na svete. Je to vlákno, ktoré sa vyrába z nití priadky morušovej, je prírodne farbené a vďaka tomu, že je prírodne farbené a prírodne získavané, má úžasné vlastnosti pre našu pokožku a vlasy. Už starovekí cisári a cári vedeli o tom, aký je hodvab úžasný pre pokožku, aké má termoregulačné vlastnosti a šilo sa z neho oblečenie iba pre týchto špeciálnych ľudí, ktorí si ho dokázali zaplatiť. V určitom období sa používalo aj ako platidlo. Prečo je hodvab takýto lesklý? Pretože tie hodvabné vlákna sú trojhranné, to znamená, že nádherne odrážajú svetlo, keď s ním takto krásne hýbeme. Hodvab sa dnes spracováva v rôznych verziách. Toto je hodvabný satén. Nech ťa to nezmýli, určite si videla takýchto saténov už mnoho, ale na rozdiel od tých iných umelo vytvorených saténov, tento má úžasné vlastnosti pre pokožku a vlasy, kdežto umelo vytvorený satén z umelých vlákien tie vlastnosti nemá. Ako zistíme, či je hodvab prírodný alebo vytvorený umelo? Prírodný hodvab môžeme otestovať napríklad zapálením, čo určite neskúšajte doma, ale keď zapálite kúsok hodvabného vlákna, tak horí ako ľudské vlasy, pretože má veľmi podobnú štruktúru ako ľudské vlasy. Kdežto, keď zapálite umelú tkaninu, cítite tam tú umalinu a látka sa začína stvrkávať. Je to rozdielne vo vôni, v štruktúre, vo farbe. Proste vidíte na prvý pohľad, že o akú látku sa jedná. Ako vidíte, mám tu hodvabné obličky, ale taktiež môžete mať aj hodvabné masky. A prečo sú vyhovujúce pre vašu pokožku a vlasy počas spánku? Ako prvé, hodvab má termoregulačné vlastnosti. To znamená, že keď vonku sneží, on vás bude jemne hriať a keď bude vonku 30 stupňov, tak vás bude jemne chladiť a ten spánok bude príjemnejší. Mám tu aj bavlnu, ktorá má úplne inú štruktúru, ale taktiež viete kúpiť aj bavlnený satén, ale to nič nemení, že bavlnený satén bude piť všetkú hydratáciu z vašej pokožky a z vlasov, pretože bavlna je prirodzene nasiekujúca látka, ktorá nasiekne všetko, čo sa k nej priblíži. Naopak, hodvab obsahuje aminokyseliny, vďaka tomu, že je to prírodná látka, a tieto aminokyseliny sa starajú o vašu pokožku a vlasy počas spánku. Ďalšia vec je antistatický, to znamená, že sa ráno zobudíte s krásnymi vlasmi. Nebudú elektrizovať, budú sa lepšie rozčesávať a budú príjemnejšie aj takto v zime. Je to vhodné pre ľudí s exematickou pokožkou a s aknóznou pokožkou. Dúfam, že ťa tieto informácie zaujímali a ti to pomohlo. Ak chceš naďalej dostávať informácie od nás, tak nám zanechaj subscribe. Ak by si chcela získať viac informácií, všetko nájdeš na našej web stránke lao.sk. Poprípade, ak tam niečo nie je spomenuté, určite nám zanechaj komentár, alebo ak by si mala akékoľvek otázky, neváhaj nás kontaktovať aj pomocou e-mailu.